Hlavným mestom cestoval na streche autobusu a vzniklo z toho aj video. Mladý muž si zrejme bratislavskú MHD pomýlil s indickou. Zarážajúce na tom je to, že nik z cestujúcich si v autobuse nič nevšimol a o čiernom pasažierovi na streche vôbec netušil ani vodič. Rozkročené rohy, slnečné okuliare a spokojný výraz. Autobus bol mužovi zrejme pritesný a tak sa zviezol na streche. Netradičná cesta z Devínskej Novej Vsi do centra hlavného mesta sa stala hitom internetu. Preboha, živý blázon. Než mám to povedať, je to divné, no? Ja neviem, podľa mňa je buď svetovaný, alebo nie je úplne kompletný, ale normálny určite nebude. Dispečing dopravného podniku Bratislava okamžite upozornil centrálnou výzvou všetkých vodičov, aby bezpečne odstavili vozidlá a skontrolovali strechy. Na najbližšom možnom mieste zastavte, kontrolujte si strechy, zastavte opatrne. Ľudia teraz špekulujú, ako sa vôbec muž z videa na strechu takéhoto autobusu dostal. Si z nejakej možno zastávky skočil, akože zo strechy z toho prístrežka, no. Jak sa vyškrabal. Údajný svedok na internetových fórach hovorí, že to bolo takto. Vybehol tento chalan s rebríkom, vyliezol hore a prišla baba, zobrala rebrík a chalan sa len vozil. To, ako sa mu to nakoniec skutočne podarilo, zatiaľ stále ostáva záhadou. Poskytnuté zábery berieme ako podnet k prešetreniu udalostí. Tieto zábery boli zaslané na príslušný útvar policajného zboru, ktorý ich následne zaeviduje ako priestupok proti bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky a následne vykoná jeho objasňovanie. No je to síce vážne, ale trochu aj kuriózne. No. Ako sa tam dostal, to je veľká záhada, samozrejme. Milí diváci, v seriáli Divoké kone sa